Všichni tři bodoví. All three judges scored this fight 29-28 for the winner. From the red corner, Attila Pumukli. Bolesť, krv, hnev, pot, hák, spod, head, shot, sila, strach, krach, šok, pár, spod, král, strom. Únava, viera, férovo zrada, tebe to zviera treme a hlada. Zbaviť sa cieľa, keď dole pada, príde tá rana, prvý takala. Únava upada, pokora stúpala vždy, keď podarilo sa vádza vád. Toto je skutočný bojovník, ne iba šašo, tu ide o všetko, toto není hra. Šanca sa ukáže raz, bojovná sila drejme v každom z nás. Ukáže čas, kto je ten pravý a kto sa na pravého hrá. Oceňovanie tu nemôže chýbať, napriek tomu musí stať na nohách. Zavrel im papule všetkým, čo smiali sa, všetkým, čo tvrdili, že to nedá. Šanca sa ukáže raz, bojovná sila dreme v každom z nás. Ukáže čas, kto ozaj makal a toto len hral. Toto je Attila Vek, šampión, ten čo predbehol svoj deň. V ringu si jediný šéf, si dôkaz za splnený sen. Ej. Znak, že sa dá, keď ne, prajú ti robia napriek. Ej. Toto je Attila Vek, dôkaz za splnený cieľ. Ej. Je to prvý Slovák, ktorý vyhral Bellator. Rodak z Gabčíkova, pozor, ide predátor. Trnistou cestou cez prekážky šiel z dola nahor. Žijúca legenda, motivácia, veľký vzor. Súkromný, skromný chlapec, v klidke nebezpečný lotor. Z nuly na 100 nekompromisne ide jako motor. Uhyby povolovačky, oči má jako sokol. Za tým zlý hákom, pred tým hákom nejedného stopol. Ani jeden hejter netuší, čím si musel prejsť. Koľko odriekania bez výhovoriek musel zniesť. Za hranice ľudských možností preto neraz šiel, aby si ten chlapec z malého mesta splnil sen. Toto je podsta pre nášho brata Attilu Veka. Na Slovensku si dokázal to, čo hoci to nedá. Také bojové srdce, odhodlanosť nikto nemá. Ďakujeme, čo si urobil všetko pre MMA. Všichni tři bodoví. All three judges scored this fight 29-28 for the winner. From the red corner, Attila Pumukli. Bolesť, krv, hnev, pot, hák, spod, head, shot, sila, strach, krach, šok, pár, spod, král, strom. Únava, viera, férovo zrada, tebe to zviera treme a hlada. Zbaviť sa cieľa, keď dole pada, príde tá rana, prvý takala. Únava upada, pokora stúpala vždy, keď podarilo sa vádza vád. Toto je skutočný bojovník, ne iba šašo, tu ide o všetko, toto není hra. Šanca sa ukáže raz, bojovná sila drejme v každom z nás. Ukáže čas, kto je ten pravý a kto sa na pravého hrá. Oceňovanie tu nemôže chýbať, napriek tomu musí stať na nohách. Zavrel im papule všetkým, čo smiali sa, všetkým, čo tvrdili, že to nedá. Šanca sa ukáže raz, bojovná sila dreme v každom z nás. Ukáže čas, kto ozaj makal a toto len hral. Toto je Attila Vek, šampión, ten čo predbehol svoj deň. V ringu si jediný šéf, si dôkaz za splnený sen. Ej. Znak, že sa dá, keď ne, prajú ti robia napriek. Ej. Toto je Attila Vek, dôkaz za splnený cieľ. Ej. Je to prvý Slovák, ktorý vyhral Bellator. Rodak z Gabčíkova, pozor, ide predátor. Trnistou cestou cez prekážky šiel z dola nahor. Žijúca legenda, motivácia, veľký vzor. Súkromný, skromný chlapec, v klidke nebezpečný lotor. Z nuly na 100 nekompromisne ide jako motor. Uhyby povolovačky, oči má jako sokol. Za tým zlý hákom, pred tým hákom nejedné
Ani jeden hejter netuší, čím si musel prejsť. Koľko odriekania bez výhovoriek musel zniesť. Za hranice ľudských možností preto neraz šiel, aby si ten chlapec z malého mesta splnil sen. Toto je podsta pre nášho brata Attilu Vega. Na Slovensku si dokázal to, čo hoci to nedá. Také bojové srdce, odhodlanosť nikto nemá. Ďakujeme, čo si urobil všetko pre MMA.